6 reportérov televízií skupiny CME monitorovalo sucho a jeho dôsledky v strednej Európe a na Balkáne. Situácia je vážna a mení sa na krízu. V Česku padají teplotní rekordy. V Doksanech na severu Čech naměřili 41 stupňů a 9 desetin, což je nejvíce v historii měření. Poprvé v historii byla překonána 40 také na Moravě. V Rumúnsku dosiahol Dunaj jednu zo svojich najnižších hladín, aké kedy boli zaznamenané. Najväčšie obavy vyvoláva jadrová elektráreň Cerná Voda, ktorá na chladenie svojich reaktorov využíva vodu z Dunaja. Jeden reaktor je už odstavený a aby druhý zostal v prevádzke, úrady vykonávajú bezprecedentnú operáciu potopenia 4 člnov naložených kameňmi, aby presmerovali viac vody do chladiaceho kanála elektrárne. Sucho postihlo takmer celé Slovinsko. Najväčšie škody sú na kukurici, trávnatých porastoch, ovoci a zelenine. Pri niektorých plodinách dosahujú straty až 90%. Postihnuté sú aj menšie toky. Prietoky riek, ako vidíte za mnou, sú veľmi nízke. Bulharsko tiež sužuje nezvyčajne suché a horúce počasie. Vedľa nás Dunaj naďalej stráca vodu a každý deň zaznamenáva záporné hodnoty. V regióne Lom, kde sa v celej tejto situácii nachádzame, sú najviac postihnutí poľnohospodári, ktorí nemôžu dovážať hnojivá a vyvážať svoje produkty. Postihnuté sú aj osady pozdĺž Dunaja, ktorých vodné zdroje sú napojené na hladinu rieky. Dlhotrvajúca vlna horúčav má určite vplyv na ľudí aj zvieratá. Poľnohospodári tvrdia, že krávy dávajú menej mlieka a sliepky znášajú o 20 až 30% menej vajec. Rieky vysychajú. V Batíne bola nameraná rekordne nízka hladina vody v Dunaji, -144 cm. Stojím na brehu rieky Dunaj v Bratislave, v hlavnom meste Slovenska. Rieka je tu približne o 1,5 až 2 metre nižšia, ako býva za normálnych okolností. Paralizovaná je nákladná doprava a museli odstaviť aj veľké výletné lode z celej Európy.